Svet je dnes otvoreným zdrojom informácií. Naši študenti majú prostredníctvom informačných technológií takmer okamžitý prístup k najnovším výsledkom vedy, ale nemusia chodiť ďaleko. Študijné smery stavebnej fakulty so svojimi odborníkmi majú svetové parametre. Ako získané poznatky uplatnia v praxi? Úspešní absolventi hovoria o fakulte, čo im dala a čo dali oni fakulte. Inžinier Lukáš Podstavek si vyskúšal stavbárčinu už počas štúdia a pritom založil humanitárny projekt Stavbárske srdce. Naše Stavbárske srdce je občianske združenie, ktoré pozostáva z členov, ktorí sú študentmi stavebnej fakulty. Rozhodli sme sa venovať charitatívnym projektom a benefičným koncertom, ktoré sme organizovali počas roku. Spočívalo to v tom, že vždy sme počas benefičného koncertu získali sponzorov a nejaké finančné prostriedky a potom sme zrealizovali projekty ako sú izby od srdca, kúpeľňa od srdca alebo posledný škôlka od srdca. Keď sme prišli s týmto nápadom za stavebnou fakultou, tak sme dostali okamžitú podporu a dôveru, ktorá bola veľmi dôležitá pre naše začiatky. Ako sa darí študentskej osobnosti roka inžinierke Martine Majorošovej? Skončila som odbor krajinárstvo ako doktorantka. Počas tohto štúdia na stavebnej fakulte som získala množstvo informácií, ktoré ma posunuli ďalej v živote. Počas štúdia sa mi podarilo získať cenu prezidenta, alebo cenu udeľovanú prezidentom Slovenskej republiky. Je to pre mňa významné ocenenie, ktoré mi opäť pomôže. Za všetko vďačím katedre vodného hospodárstva krajiny a študijnému programu krajinárstvo. Začala som na fakulte architektúry a postupne som prešla na inžinierske štúdium SEM na stavebnú fakultu, kde som pokračovala ako doktorantka a v súčasnosti na tejto katedre vyučujem. Dvojnásobní inžinieri Ema Kiabová a Roman Ruhík sú tvorcovia plní nápadov a odovzdávajú ich ďalej svojim študentom. Za ten čas, čo sme boli na škole ako študenti, sme si vytvorili taký intenzívny vzťah tej škole a preto sme aj ostali na doktorantskom štúdiu, lebo si myslíme, že tá taká výuka, ktorá je založená na zážitku, práve možno v otázke v architektúre, je veľmi dôležitá a preto robíme rôzne akcie pre študentov, aby v tomto smere mali to štúdium také obzvláštne, aby chodíme na rôzne výstavy, chodíme na výlety, takže aby prišli naozaj do takého kontaktu s tou architektúrou a so stavebníctvom. Škola podľa mňa nám najviac dala možnosti kreatívnej výučby alebo zároveň odbornej, ktorá sa pretavila do rôznych medzinárodných súťaží, ktorých sme sa aj zúčastňovali. Úspešne sme pocestovali celý svet, Kazachstan, Bielorusko, Španielsko, čo podľa mňa má celkom dobré výhody aj pre to ďalšie nastavenie štúdia, aj pre ďalšiu kontinuitu do praxe. Ja vnímam našu školu ako dobrým odrazovým mostíkom, nakoľko naozaj to, čo sme sa naučili, využívame plnohodnotne každý deň, nielen na doktorandskom štúdiu, ale aj v praxi. Ako sa uplatnil mladý slovenský statik v zahraničí? Na linke je inžinier Ján Laco. Fakulta mi dala v prvom rade prvotriedne vzdelanie a to nehovorím so žiadnou nadsázkou, keďže spolupracujem s mnohými kolegami z rôznych častí sveta, ktorí majú vyštudované tie najprestížnejšie univerzity. Taktiež mi dala množstvo priateľov, či už z prvého, druhého alebo postgraduálneho stupňa štúdia, ktorí sú doteraz v biznise a aktívne s nimi komunikujem. A čo ja dávam na oplátku fakulte, tak jednak sa snažím školu reprezentovať v medzinárodnej prestížnej firme, kde pracujem ako bridge engineer Mostar a interaktujem s množstvo tímov, napríklad s tímami z Indie, z Veľkej Británie, zo Spojených štátov. A v druhom rade som taktiež autorom 25 vedeckých článkov, z ktorého dva mi vyšli vo veľmi prestížnych žurnálov v Spojených štátoch, kde som sa rovnako snažil spomenúť meno fakulty ako môj alma mater, kde som vykonal vedecký výskum. Kde sa absolventovi stavebnej fakulty zo života stratila stavarina a znova našla, hovorí spoluzakladateľ spoločnosti ESET a galérie Nedbalka, inžinier Peter Paško. Je to dávno, ale keď pospomínam, ako som sa dostal k štúdiu na vysokej škole, alebo to rozhodnutiu študovať na vysokej škole, to bolo ešte za socializmu a
rozhodol som sa pracovať v projekcii. Ako otec bol projektant, brat bol projektant, tak som sa rozhodol tiež pracovať v projekcii. Škola mi dala veľa. Naučil som sa učiť, to je akože taká zásadná vec, dostať sa rýchlo do problematiky, ktorú som nepoznal. Každá skúška vlastne bola skúškou do života a jej zloženie znamenalo ako aj tie ďalšie šance a možnosti vzdelávania, objavovania nových vecí. Čo sa týka štúdia, ešte pred skončením štúdia som zmenil povolanie. Výpočtová technika ma tak dostala, že som opustil projekciu a v rámci bratislavského podniku som sa presunul do výpočtového strediska. Čo sa týka stavariny, tak keď už moja aktívna účasť ako v manažmente ESETu ustúpila do úzadia, tak som sa vrátil k stavarine a napríklad táto galéria Nedbalka. A je toho viacej cez nejaké bytové stavby. Aj nakoniec tá moja stavarská výchova sa vo mne ozvala a priviedla ma k tomu, aby som niečo robil. Tri generácie stavárov a každý výnimočný. Betón a voda. Čo ich spája? Študenti. Hovorí docent Julius Šoltés a profesor Andrej Šoltés so spomienkou na svojho predchodcu Juliusa Šoltésa staršieho. Naše meno je spojené so stavebnou fakultou už od druhej svetovej vojny, keď to začal študovať náš otec, ktorý skončil štúdium v roku 1951. Potom študoval môj brat, potom ja a potom ešte dokonca aj môj syn, ktorý skončil ako posledný z našej rodiny v roku 2008. Čo sa týka mojej osoby, mňa najviac ovplyvnili tri osoby. Všetko profesori, ktorí síce už nežijú, ale jedným z nich bol teda môj otec. Druhým bol profesor Benetín, ktorý bol môjim školiteľom počas doktorandského štúdia. A tretím bol profesor Kamenský, ktorý ma priviedol na katedru hydrotechniky po revolúcii v roku 90. Mňa najviac ovplyvnil profesor Tesár Árpád, tiež už bohužiaľ po smrti. A je to statik, ktorý vymyslel konštrukčný systém mostu SNP v Bratislave, ktorý bol veľmi vysoko hodnotený celosvetovo. No a po ukončení ašpirantskej práce na katedre ocele som bol donútený zmeniť materiál a odišiel som na betón. A tam som dodneska od roku 81. Na záver by som to asi zhrnul tak, že tí študenti, ktorí sú ochotní veľmi tvrdo pracovať na tejto fakulte, majú úžasné možnosti uplatniť sa doma a dá sa povedať v celom svete. Že vývoj moderných technológií vyžaduje hlboké matematické znalosti, o tom hovorí profesor Radko Mesiar, matematik a vedec. Stavebníctvo a matematika spojené sú od pradávna. Stačí si spomenúť na starú Mezopotámiu, vymeriavanie kanálov na Egypt, pyramídy. Všetko je to aj matematika, aj stavebníctvo. Keď prejdeme do modernejšej histórie, STUčka bola spoluzakladaná matematikmi. Prvým rektorom bol akademik Hronec, veľmi známy matematik. A keby sme prišli do konkrétnej dnešnej doby, veľa ľudí si povie, a čo tam po matematike, však máme softvery, všetko nám spravia. No, je to pravda len do dotiahnutia detailov, ale pochopiť, čo majú spraviť, očakávať zhruba, čo máme, tam potrebujeme poznať tie základy. Tie základy stavebníctva, to je práve všetko postavené na matematike, na fyzike, na chémii. Preto sa snažíme našim študentom dať základné vedomosti z týchto oblastí, no na našej katedre hlavne matematiku a deskriptívu. A bez týchto znalostí byť úspešným či stavárom, či geodetom, či architektom v podstate ani poriadne nejde. Ako pre zaujímavosť, na našej katedre sa riešia aj zaujímavé geodetické problémy v rámci ESIE, napríklad model, ako vyzerá skutočné zrýchlenie G-čko zemské. Najlepší model doteraz existujúci bol práve navrhnutý na našej katedre a bol ocenený medzinárodnou cenou.